Evanjelická bohoslovecká fakulta Univerzity Komenského v Bratislave sa stala súčasťou Univerzity Komenského v roku 1990. Teologické vzdelávanie evanjelikov má však v tomto meste dlhodobú tradíciu. Už po vystúpení Martina Lutera sa jeho myšlienky dostali do Bratislavy. Samostatný cirkevný zbor vznikol v roku 1606 a jeho súčasťou bola aj škola, zriadená na spôsob humanistického gymnázia. V jej vyšších ročníkoch sa prednášali teologické predmety a vyučovala hebrejčina a gréčtina. Prispením richtára Andreja Segnera dostalo vtedajšie evanjelické líceum v roku 1656 novú budovu školy, ktorá dodnes stojí na primaciálnom námestí. Turbulentné obdobie protihabsburských povstaní na krátky čas zastavilo vyučovanie a evanjelici v Bratislave prišli o svoje kostoly a školy. Centrum náboženského a školského života sa presunulo na predmestie, kde vznikol po Šopronskom sneme v roku 1681 artikulárny zbor. Do predmestskej školy prišiel v roku 1715 Matej Bell, ktorý zreorganizoval výučbu a povzniesol líceum na jednu z najlepších škôl vo vtedajšom Uhorsku. Na líceu zaviedol vyučovanie materského jazyka a pričinil sa o vznik alumnea, jedálne pre študentov s veľmi lacnými a študentom dostupnými obedmi. Od roku 1724 sa začala rozrastať liceálna knižnica. Jej knižný fond patrí medzi najvzácnejšie na území Slovenska. Obsahuje mnoho diel svetovej teologickej literatúry a svedčí o tom, že výučba teológie tu mala svoju kontinuitu a udržovala kontakt s aktuálnymi svetovými teologickými trendmi. Po tolerančnom patente Jozefa II. Získalo líceum novú budovu. Postupne sa zreorganizovala aj výučba a od roku 1815 mala škola pevne stanovenú štruktúru. Dva ročníky prvého stupňa, tri ročníky stredného stupňa a dva ročníky filozofie a práva, po ktorých nasledovali dva ročníky teológie. V prvej polovici 19. storočia nastal rozvoj lícea. Na školu prichádzalo množstvo študentov z celého Uhorska a stalo sa centrom národného obrodenia. Teológiu tu študovali aj Samo Chalúbka, Michal Miloslav Hodža či Jozef Miloslav Hurban, ktorý tu strávil 8 rokov svojho života a po skončení štúdií bol vysvetený za kňaza v nedalekom Veľkom kostole. Pamätná tabuľa na rohu nového lícea svedčí o mnohých osobnostiach, ktoré významne zasiahli do diania kultúrneho i teologického života. Táto budova sa stala od roku 1882, keď sa osamostatnili tri najvyššie teologické ročníky, sídlom novozriadenej Evanjelickej teologickej akadémie v Bratislave. Cesta k samostatnej teologickej fakulte univerzitného rázu však ešte nebola ukončená. Po vzniku samostatného Československa bolo potrebné zreorganizovať dovtedy pomaďarčené školstvo. O vznik Slovenskej evanjelickej teologickej akadémie sa v roku 1919 pričinil modranský farár a neskorší evanjelický biskup Samuel Zoch. Fara v Modre sa stala miestom vzniku textu Martinskej deklarácie a počas jeho pôsobenia aj centrom cirkevnej politiky a teologického života. Napriek jeho úsiliu sa akadémiu premenovanú krátko po jej vzniku na Teologickú vysokú školu cirkvi evanjelickej
augsburského vyznania na Slovensku nepodarilo začleniť do rámca vznikajúcej Bratislavskej univerzity. Kroky k tomu smerujúce boli postupné. V roku 1934 sa Teologická vysoká škola transformovala na štátnu evanjelickú teologickú fakultu v Československu a v roku 1939 sa jej názov zmenil na Slovenskú evanjelickú bohosloveckú fakultu v Bratislave. Hoci ako vysoká škola, stále však stála mimo rámec univerzity. Napriek tomu možno v tomto období pozorovať výrazný posun vo vzdelávaní, ako i finančnom zabezpečení školy, ktorý umožnil zriadenie stálych miest profesorov. Na škole pôsobili viacerí významní vedci, ktorí sa okrem teológie pričinili aj o rozvoj iných odborov. Historik a komeniológ Ján Kvačala, teológ a filozof Samuel Štefan Osuský či zakladateľ slovenskej orientalistiky Ján Bakoš. Ich žiakom bol aj Rudolf Macuch, významný svetový orientalista a polyglot. Sľubný rozvoj fakulty zastavili udalosti po nástupe komunistického režimu. V roku 1950 podľa vládneho nariadenia nedostali dekréty profesori Samuel Štefan Osuský, Ján Beblavý, Ján Jurovič, Ján Jamnický a Julius Janko. O rok neskôr boli zo štúdia vylúčení 12 študenti, z ktorých dvaja, Milan Oravec a Daniel Veselý, boli vo vykonštruovanom procese aj odsúdení. Do učebných osnov musel byť zavedený marxizmus-leninizmus. Na štátny zásah bola fakulta v rokoch 1953 až 1961 premiestnená do Modry. Jej sídlom sa stala budova bývalého evanjelického sirotinca. Počet študentov sa znižoval a režim predpokladal, že fakulta zanikne. Napriek ťažkej situácii sa ani v tomto období teologické bádanie, ani kontakty so zahraničím celkom nezastavili. Pamätným sa stalo udelenie čestného doktorátu významnému nemeckému teológovi Martinovi Niemöllerovi. Niemöller patril k popredným predstaviteľom antifašistickej vyznavačskej cirkvi v Nemecku v 30. rokoch 20. storočia. Pod vedením profesorov starej a novej zmluvy sa pripravoval preklad písma svätého z pôvodných biblických jazykov hebrejčiny, aramejčiny a gréčtiny do slovenčiny, ktorý vyšiel v roku 1978. Sídlom fakulty sa od roku 1963 stala budova na Konventnej ulici číslo 11 v Bratislave. Návrat do hlavného mesta, aj keď v stiesnených pomeroch, predsa ponúkal nové možnosti a rok 1968 priniesol nakrátko aj isté oživenie záujmu o štúdium teológie. Miestom akademických stretnutí sa stal tzv. Malý kostol na Panenskej ulici. Nové časy nastali po páde komunistického režimu. Škola bola 1. júla 1990 začlenená ako Evanjelická bohoslovecká fakulta do rámca Univerzity Komenského v Bratislave. Keďže počet študentov sa rozrástol a budova na Konventnej 11 už svojou kapacitou nestačila, Evanjelická cirkev prikročila k adaptácii budovy na Svoradovej ulici pre potreby teologického vzdelávania. Z obytného domu na Svoradovej 1 sa na 9 rokov stalo sídlo fakulty. Túžbou profesorov a vedenia Evanjelickej cirkvi augsburského vyznania na Slovensku však bolo vytvoriť novú vzdelávaciu inštitúciu. Hľadali sa zdroje doma i v zahraničí, a spoločné úsilie viedlo k vybudovaniu nového komplexu budov Evanjelickej bohosloveckej fakulty Univerzity Komenského v Bratislave v lokalite na Machnáči. 3. októbra
1999 sa uskutočnilo jeho slávnostné posvetenie a odovzdanie do užívania. Evanjelická bohoslovecká fakulta tvorí dnes jednu z 13 fakult Univerzity Komenského v Bratislave. Ako jediná na Slovensku zabezpečuje vzdelávanie a výchovu evanjelických kňazov a učiteľov evanjelického náboženstva. Moderné centrum kampusového typu ponúka bohaté možnosti na štúdium a patričné duchovné zázemie. Študenti vo vyšších ročníkoch začínajú vykonávať svoju prax priamo na fakulte počas akademických služieb božích. K vzdelávaniu slúži moderná knižnica, v ktorej sú zastúpené teologické knihy aktuálnej svetovej produkcie, ako aj cenné vydania zobraných spisov Martina Lutera. Súčasťou fakulty je aj internát, kde teológovia bývajú a stretávajú sa na pravidelných bohoslužobných a kultúrnych podujatiach. Evanjelická bohoslovecká fakulta Univerzity Komenského v Bratislave patrí dnes medzi uznávané teologické inštitúcie na Slovensku i v zahraničí. Má bohatú vedeckú, odbornú a publikačnú činnosť, pestré zahraničné kontakty. Aj dnes chce prinášať to, čo jej bolo vlastné od založenia. Biblické slovo, znejúce do aktuálnej situácie človeka. Slovo, ktoré človeka transformuje a robí ho lepším.